Emócie, drina a túžba niečo vyjadriť. Aj tak by sa dalo opísať tanečné predstavenie súkromného konzervatória na Zádialskej ulici v Košiciach. Pre študentov to nebolo len vystúpenie. Bol to vrchol ich spoločného úsilia, odhodlania a snahy ukázať, čo v nich naozaj je. Dnešné predstavenie je akou našou cestou. Našou cestou ku zlepšovaniu sa, ku skúsenostiam a k dosiahnutiu určitých v podstate svojich možnože snov. Podľa mňa ako každý umelec teraz to pochopí, že javisko to je miesto, kde sa vie nejakým spôsobom uvoľniť a ukázať to, čo robí celý svoj život v podstate a preto aj žiješ. Bola to veľká drina, veľa hodín na tanečnej sále, ale podľa mňa to stálo za to a veľmi som si to užila a je to úžasný pocit, keď tí ľudia trieskajú a radujú sa s tebou. Keď vidíte na to javisko a vidíte tých ľudí, vidíte tú atmosféru, tak vám to udrie a dá vám to neskutočnú energiu a vy máte pocit, že môžete zatancovať a predviesť hocičo. Dlhoročnými garantmi odboru tanec sú choreograf Attila Egerházy a baletná majsterka Kristína Pors-Mormeneo. Práve oni stali pri zrode choreografie Sunflowers, ktorú vytvorili so študentami. Dielo, ktoré spája techniku, emóciu a myšlienku, sa stalo silným umeleckým posolstvom o pohybe, svetle a živote. My eternal prophecy. I am the earth. I am the light. The sunflower is about the light. Slnečnica hovorí o živote a smrti, no predovšetkým oslavuje život. Oslavuje to, čo znamená žiť ako tanečník. Slnečnica je metafora. Vždy sa otáča k slnku, čerpá z neho energiu a svetlo. Je to o nich. Je to o študentoch. About them, about the students. Je naozaj veľmi pekné byť s nimi a vytvárať nové dielo s choreografom, pričom majú neuveriteľnú motiváciu. A vidieť dnes, kam sa až dostali, na akú úroveň, čo sme im dokázali odovzdať, to je naozaj krásne. Každoročne nás tieto vystúpenia nesmierne naplňajú. Naozaj je to taký umelecký zážitok, ktorý nevieme ani opísať. Každá jedna choreografia je výnimočná niečím iným a páči sa mi to vlastne všetko ako celok. Na javisku sa študenti súkromného konzervatória Košice predstavili v úryvkoch z muzikálu Jána Ďurovčíka a v choreografiách renomovaných choreografov ako Alberta Potyho, Šimona Kubáňa a Dávida Strnada. V rámci umeleckej praxe a spolupráce školy so Slovenským ľudovým umeleckým kolektívom a Lúčnicou i v dielách velikánov Juraja Kubánku a Štefana Nosáľa. Súčasťou tanečného večera bola aj súkromná základná umelecká škola Viva, ktorá spadá pod súkromné konzervatórium. Svojimi choreografiami priniesla na javisko mladú energiu, hravosť a rozmanitosť, čím príjemne doplnila celkovú atmosféru večera. Možno neexistujú presné slová, ktoré by vystihli, čo všetko sa skrýva za tancom. No pocit, ktorý zostane, hovorí za všetko. Z kasárny Kultúrparku Tamara Dudinská, Ahoj TV.